Dnešnú túru sme naplánovali na nemoc známy vrch v Malých Karpatoch s názvom Starý plášť, ktorý je vo výške 644 metrov nad morom. Auto parkujeme pri kostole v Plaveckom Mikuláši. Je krásna februárová nedeľa. Čas na hodinkách ukazuje 12 hodín 30 minút. Tak sa rozhodujeme, či ísť cez Kršlenicu alebo priamo cez Mokrú dolinu na Mont Repos a odtiaľ na Starý plášť. No ale rozhodujeme sa dosť rýchlo, takže do 17. hodiny by sme to mohli stihnúť ešte za svetla. Tak ideme cez Kršlenicu. Zo strmého chodníka odbočujeme na vyhliadkový skalný ostroh Kršlenice. Výhľady z Kršlenice. Krásna nedeľa, slnečná, februárová, a tuto vidíte, že sa nachádzame na Kršlenici. Pod nami dolu je Plavecký Mikuláš. Vychutnávame si skoro kruhový výhľad na Záhorskú nížinu, Plavecký hrad, Pohanskú, Vápenu, Klokoč, Starý plášť, Čiernu skalu až po Veterlín. Stále pokračujeme po žltej značke, ktorá nás dovedie až na Čiernu skalu. Skala. Pozri sa na lavo a uvidíš tým, tu nádherný. Nad ľavým okrajom skálnej hradby sa vypína strecha Malých Karpát. Vidieť Veterlín, Čelo a Záruby. Dolu vidieť Lošonec a Orešanské Karpaty. Poď, môžeme ísť. A poď sem, ne, k nám.
Dnešný kreator sa dlho nezdržujeme a pokračujeme po východenom neznačkovom chodníku až na starý plášť. Tu máme odbočku, šipku na asi starý plášť. Takže takto sa to nejak volá. Tak cestou na starý plášť, takéto krásne skalisko. Tu sa nachádzame na starom plášti. Kopec málo známy, ale pekný. Vítajte na starom plášti. Vrch s výškou 244 metrov nad morom. Pozrite na to, jak to krásne. A výhľady na Karpaty. A oproti nám je kopec vysoká. Výhľady nie sú až také rozsiahle ako na Čiernej skale. Za to miesto pôsobí pokojne, doslova až magicky. Lavička na starom plášti. My sa lúčime, odchádzame dolu na Monrepos. Na Monrepos tu máme kúsek. Tu sa napájame do starého plášťa, značkového chodníčka na turistickú značku, červenú a zelenú, a musíme sa dostať na Monrepos. Prichádzame v Lovinskej chate pri Monrepos. Monrepos. Kde jsi to nabral? Oddych lesa. A pri potoku Libuša cez mokrú dolinu sa dostaneme až do dedinky Plavecký Mikuláš.